zodvihnúť telefón a zavolať studený kontakt, alebo teda cold call, je jedna brutálne šikovná vlastnosť, ktorá vám v každom biznise pomôže. Je to podľa mňa taká výsada dobrého obchodníka, ale aj dobrého podnikateľa, že vie zavolať svojim potenciálnym zákazníkom a vie dať takú ponuku, že ten človek ho príjme na to stretnutie alebo na ten online hovor. Ale to iba v prípade, že keď máte dobrý scenár. Ak máte dobrý scenár, tak sa viete dobre dostať k tomu klientovi. Ak máte zlý scenár a idete len tak, naslepo, skúšate, veľmi malá pravdepodobnosť a na začiatku spálite veľa kontaktov, kým sa dopracujete k nejakému úspechu. My sme dnes volali asi 5-6 alebo 7 ľudí, 7 firiem a z toho sme dohodli dve potenciálne zákazky, alebo teda dvoch potenciálnych klientov. Čiže microsteps a pomaličky volať, až sa dostanete k svojim prvým dohodnutým klientom.